Milý denníček, na konci Genesis 13 som Boha jasne vyzval, nech ma zabije. Ako vidíš, nejakomu to nevyšlo. Nevyšlo, alebo ma nevedel zabiť, alebo ma nechcel zabiť, alebo som, neviem, nemal dostatočný počet lajkov na Facebooku. Fakt netuším, čo sa stalo. Eventuálne môže mať Boh so mnou aj nejaký vyšší plán a potrebuje ma nažive, takže ma ešte nechcel zabiť. Tým pádom mám pre Boha novú výzvu, a to je, aby som do budúceho nahrávania prišiel o pravú ruku. Túto tú ruku nechcem mať. Najlepšie od ramena. Alebo nie, radšej len od lakťa. Kebyže o túto ruku prídem, tak, je to taký tak by to bol taký nepriamy dôkaz Boha a neviem, či by som rovno uveril. Asi nie. Ale každopádne by som žil o trošku viacej s takými tými božími zákonmi, pretože by mi to značne skomplikovalo masturbáciu. No, tak, to by bolo všetko ku Genesis 13 a prejdime na Genesis 14, v ktorej je opísaná jedna veľká epická bitva normálne. Tak, Abrámovo víťazstvo. Juhu, verš 1. V tom čase senárský kráľ Amrafel, elasarský kráľ Arioch, elamský kráľ Chodorlahomer, Homer Simpson, a kráľ národov Tadal boli vo vojne so sodomským kráľom Barom, s gomorským kráľom Bersom, s adamským kráľom Senábom, so sebojmským kráľom Semeberom a s balamským, čiže segorským kráľom. Tieto tu mená, to si normálny človek nezapamätá. Čiže ja už som si tu pripravil taký tajný text, ktorý vám odhalím. Tak, král Amrafel, Arioch, Chodorlahomer a král národov Tadal, to je armáda A. Armáda B, to sú tí zvyšní. S tým, že tento kráľ X, nikde nie je napísané jeho meno, ale... Tu sú vymenovaní tí ostatní, hej, kráľovia, sodomský, Bar, gomorský Bers, adamský Senáb, sebojmský král Semeber, či jak sa volá, a s balamským, čiže segorským kráľom, ktorý, neviem, nemá meno, hej. Takže tu sú tie dve armády, čo stoja proti sebe, 9 kráľovstiev, hej, 5 proti 4. Proti 4. Verš 3. Títo všetci sa spojili v údolí Sidim, čo je teraz Solné more. Solné more, to typujem, že budú myslieť to najslančie na svete. Pozor, zemepisné okienko. Najslančie more na svete sa nevolá Solné, ale Mŕtve more, ktoré sa nachádza tu, hej, Dead Sea. A tu je na hranici medzi Izraelom a Jordánom. Hej, v Izraeli bol Abraham, a v Jordáne bol ten jeho synovec Lot, čo sa rozdelili, pretože ich stáda už sa nemohli pásť v jednej krajine. To z toho vyplýva, že Lot mal oveľa väčšie stádo než Abram, lebo Jordán je väčší než Izrael. No nič, takže tu sa odohrala bitva, je to teda aj pravdepodobné, pretože sa to nachádza v tej oblasti aj izraelsko-jordánskej na Blízkom východe. Ktorý je v Biblii, v celej Biblii husto opisovaný. Verš 4. 12 rokov boli poddaní Chodorlahomerovi, ale v 13. roku sa vzbúrili. Nie je tu napísané kto, ale tipujem, že keďže Chodorlahomer je v armáde A, tak to bude celá tá armáda B. Hej, oni boli asi jeho poddaní a potom sa vzbúrili. A plus... Za chvíľku sa to dozvieme, ešte asi ďalšie nejaké krajiny, alebo čo to tam je, cigánske osady. V 14. roku však prišiel Chodorlahomer a králi, čo boli s ním, a porazili Refajmcov, hej, to nie je nikto z armády B, to sú tie ďalšie národy. Porazili Refajmcov pri Astorot Karnajme, Zuzimov pri Hame, Emitov na rovine Kiriataim, to sú krásne mená, krásne sa to číta. A Chorejcov na vrchoch od Sejru až k výbežku Faránu, ktorý je na púšti.
Hej, čiže prišiel Chodorlaom, prišla armáda A a vyčapala tu nejaké, hej, nejaké krajinky malinké, ktoré už s nimi nechceli spolupracovať. Potom sa obrátili a prišli do N Mistafi, čiže do Kádeša a zničili celý kraj Amalekitov, hej. Všetkých, celý kraj vyničili, vypálili to tam, zabili, znasilnili a neviem, vykastrovali a tak ďalej. Amalekitov a Amorejčanov, ktorí sídlili v Asason Tamare, hej, čiže dve krajiny, Amalekitov a Amorejčanov, pre Boha, to sa ani nedá vysloviť. Hej, normálne, prišli, vyčapali. Nikde sa tu nepíše, že by to bola nejaká Božia vôľa, takže bojovali, neviem, proste z nejakých takých tých svetských dôvodov asi. Verš 8. Tu vytiahol Sodomský kráľ, Gomorský kráľ, Adamský kráľ, Sebojmský kráľ a Balamský, čiže Segorský kráľ, to je armáda B, a v údolí Sidim sa postavili proti ním do boja, asi proti armáde A typujem. Totižto proti Elamskému kráľovi Chodorlahomerovi, kráľovi Nádorov Tadalovi, mimochodom to je tiež Tadal a kráľ Nádorov, už hovorím je Gašparovič do chmary. Kráľ národov, hej, to čo je kráľovstvo národov, hej. Takže proti Chodorlahomerovi, Tadalovi, Sanárskému kráľovi, Amrafelovi a Elasarskému kráľovi Ariochovi, čiže armáda B sa postavila proti armáde A. Štyria králi proti piatim. Teraz nastáva bitva. V údolí Sidim bolo plno asfaltových jám. Teda no, nastáva bitva. Vlastne ani nenastáva, hej. Tu nie je žiadny opis toho, jak sa tam čapali. Len teraz idete, hej, verš 10. V údolí Sidim bolo plno asfaltových jám. A keď Sodomský a Gomorský král utekali, padli do nich, ostatní utekli do hor. Hej. To je celý priebeh bitvy. Proste, ako nechápem, že bolo tam plno asfaltových jám a teraz všetci, kompletne všetci utekli, celá armáda B a jediní dvaja ľudia, ktorí spadli do tých asfaltových jám, boli akurát jeden a druhý kráľ. Sodomy a Gomory. To je neuveriteľné normálne. Verš 11. Tamtí vzali zo Sodomy a Gomory všetok majetok i všetky potraviny a odtiahli. Tamtí, to budú tí zvyšní druhý armáda A, hej, keďže chytili kráľa Sodomy a Gomory, tak prišli do Sodomy a Gomory potom s nimi asi, alebo čo. Zobrali všetok majetok, potraviny a odtiahli. No a keď už boli v Sodome, tak zo sebou vzali aj Abrámovho synovca Lota i jeho majetok, býval totiž v Sodome, a odtiahli. A v Genesis 13 sme sa dozvedeli, že Lot odišiel do tej Sodomy, čiže je to pravda. A zároveň sa dá povedať, že Sodoma je vlastne v Jordáne, ne? A Gomora deto typujem. Verš 13. I prišiel jeden z tých, čo utiekli a oznámil to Hebrejovi Abrámovi. On býval pri terebintoch Amorejčana Mamreho, brata Eschola a Anera. A stále neviem, čo to znamená ten terebint. A tak asi nejaký dom, alebo nejaké územie, alebo čo. A brat Eschol a Aner. Neviem, prečo sú nazvaní, že bratia, pretože v Genesis 11 nebudú to bratia Abrámovi, pretože tu je napísané, toto je Tareho potomstvo. Taremu sa narodil Abrám, Nachor a Aran. A Aranovi potom Lot. Hej, a Aran umrel. Takže brat, jak sa volali? Brat Eschol a Aner, to bude asi len také oslovenie, ako keď prijete do kostola a farár je otec, hej, a všetci veriaci sú bratia a sestry, tak asi brat Eschol a Aner, alebo no, nechápem. Každopádne, oni boli spojení s mluvou s Abrámom, hej, a keď sa Abrám dozvedel, že jeho synovec je zajatý, zvolal svojich 318 osvedčených mužov, čiže nejakých, keby sme boli vo World of Warcraft, vo WoWku, tak to boli nejakí bojovníci level 95, či 100, či koľko, hej, všetkých 318 zavolal, ktorí sa narodili v jeho dome a hnal sa za nimi až po Dan. No, tu som spravil ešte jednu časť, takú tajnú. Čiže tu je armáda C, tam je Abrám, on zastupuje Hebrejcu a zobral 318 mužov a potom je tam ten Mamre, lebo ten bol
spojený zmluvou s Abrámom, potom Aschol a Aner. Tu som si napísal, že Abrámov brat, no ale tak nechám to tak, ale nie sú to Abrámovi bratia pravdepodobne. No každopádne on zobral 318 95-kových levelových bojovníkov a vydal sa za nimi, to jest za armádou A až po nejaké mesto Dan, alebo po nejaké miesto Dan. V noci rozdelil tých, čo boli s ním, to znamená armádu C, nejakú ju rozdiel, prepadol ich so svojimi sluhami a hubil ich a prenasledoval až po Hobu. Úplne nemilosrdne vraždil, typujem, že im tam podrezával hrdlá, že keby to bolo sfilmované a pozerám sa na ten film, tak mi z monitoru strieka krv. Takže až po Hobu, ktorá je severne od Damašku. Damasku, dúfam, je to Damašek? Pozriem sa, kde je Damašek normálne. Damashek napíšem. Ukáž, kde to je? Kde to je? Kúrňa. Damasek? Aha, Damaskus. Čiže ich hnal stadial až sem. Pre Boha, toto je dobrá diaľka. Tak to ich tam musel dosť veľa vyčapať. Takto priviedol späť všetok majetok i svojho brata Lota. Jakže brata Lota? Však to je jeho synovec Lot. Nie? Ale dobre, i svojho brata Lota, už sa asi nazývali bratia a sestry všetci. A jeho majetok priviedol späť aj ženy a ľud. Bardzo fantastične, to je jaká výhra. Abrám a Melchizedech, či čo to je za meno pre Boha. Verš 17. Keď sa vracal po víťazstve nad Chodorlahomerom a kráľmi, ktorí boli s ním, vyšiel mu v ústretí sodomský král do údolia Save, čiže do kráľovského údolia. No, takže tento Chodorlahomer sa nejako veľmi neunúval s tým, že by z fleku popravil kráľa Sodomy a Gomory, ne, keď už spadli do tých asfaltových jam a zajal ich. No, ale tak OK. Verš 18. Salemský král Melchizedech priniesol chlieb a víno. Neviem, prečo tu vôbec ten Melchizedech vystupuje, keď asi ja nebol vo vojne, no ale tak zase nejaká lamerina v Biblii, už som si na to tak nejak zvykol. Tak hlavne, že doniesol chlieb a víno. Bol totiž kňazom najvyššieho boha. Aha, tak za to nebol vo vojne, no. Kňazom najvyššieho boha. Požehnal ho a povedal: buď požehnaný, Abrám, od najvyššieho boha, stvoriteľa neba a zeme. Nech je zvelebený najvyšší boh, ktorý ti dal do rúk tvojich nepriateľov. Tí nepriatelia musia byť tomu bohovi veľmi vďační, že ich Abrám mohol surovo zabiť. No, tak sa k nemu pomodlíme a poďakujme mu za to. A on mu dal desatinu zo všetkého. Teraz neviem, kto komu čo, asi Abrám dal desatinu tomu kňazovi? Však prečo nie, to je taká obľúbená suma, že desiatok. Sodomský král zasa vravel Abrámovi: daj mi ľudí a majetok si vezmi. Abrám však múdro na dupane odvetil sodomskému královi: k pánovi najvyššiemu bohu, stvoriteľovi neba a zeme, dvíham svoju ruku, že nevezmem ani nitku či rebienok z obuvy, vôbec nič z toho, čo je tvoje, aby si nepovedal, ja som urobil Abráma bohatým. Čiže tu je jasne vidno, aký je Abrám krásny, skromný, dobrý človek, až na to, že ťahal čreva od mŕtvého mora až čreva nepriateľov od mŕtvého mora až po Damašek. Nechcem nič, len to, čo zjedlo služobníctvo a podieli pre mužov Anera, Eschola a Mamreho. A tu je Aner, Eschol, Mamre, preto som ich pridal do armády C, ktorí išli so mnou. Oni nech dostanú svoje podiely. Bardzo fantastičné. Takže Abrám krásne vyčapal armádu A, hej, tých štyroch, čo už bola asi oslabená po boji s armádou B, pretože Sodoma a Gomora, typujem, že neboli až také malé mesta a dám proti piatim kráľom proste. No, nejako ma rúplo v pravej ruke teraz. Asi už Boh vypočul moju prosbu a už sa to začína, už mi to pomaly odpadáva. Tak to bol koniec Genesis 14. V Genesis 15, to ani som si nečítal, že to, čo to je presne. Aha, pánova zmluva s Abrámom. Tak tam sa bude rezať predkoška na penise.
Tam je to presne vysvetlené, že prečo Židia majú obriezku, hej. Tak, pozriem do poznámky. Do poznámok. A mám tu napísané, že minule som sa tak nad tým zamýšľal, že vlastne Boh je vševedúci, hej. Takže on už teraz musí vedieť, či ja napríklad pôjdem alebo nepôjdem do neba, hej, alebo či pôjdem do pekla alebo kam. Takže vlastne jedno, a to platí aj pre vás, takže je vlastne jedno, že či vy chodíte alebo nechodíte do kostola, či sa modlíte viac alebo menej, takže podľa mňa v konečnom dôsledku je nejaké chodenie do kostola, stráta času, dokonca aj stráta peňazí, lebo tí ministranti na konci nezabudnú pribehnúť s košíkom. Takže vám odporúčam, žite si svoj život naplno, ako chcete, ako viete. Kostol asi nie je veľmi potrebný. Pretože ja napríklad síce som ateista, ale si myslím, že Boh, keďže je vševedúci, tak oveľa viac si ocení to, že ja vlastne žijem akoby v pravde, že mňa nikto nepresvedčil, že Boh existuje, takže si žijem podľa svojho, ja nevraždím, nekradnem a moju úprimnosť podľa mňa ocení viacej, než nejaké falošné navštevovanie kostola, hej, niekoho, kto sa volá veriacim a chodí tam len preto, že aby ho náhodou Boh neposlal potom do pekla. No, tak lúčim sa s vami. Aha, ešte vyzývam všetkých, pápeža, aj veriacich, aj neveriacich, aj, neviem, muslimov, hinduistov a tak ďalej, nech sa modlia za to, aby mi tá ruka odpadla. Hej? Nech pomôžu Bohovi, možno, že aj v tom bol ten zádrhel, že ma nezabil, že sa akože za to nikto nemodlil. Takže to chcem, zároveň upozorňujem zase, nech ma zabije Boh a nie nejaký terorista z Vyšného konca, túto ľas dediny. No a tým pádom sa s vami lúčim, no a uvidíme, či mi tá ruka odpadne, alebo neodpadne, alebo čo. Možno, že hej, kto vie. Majte sa a žite si.